Ak nepoznáte slovenský hokej, ale milujete góly z highlightov, musíte spoznať toto trio. Ak vás už unavuje vidieť tie isté staré mená, vráťme sa k niektorým skutočným legendám. Gáborík, Hossa, Demitra. Títo chalani zmenili hru. Keď Gáborík, Hossa a Demitra skočili spolu na ľad, vedeli ste, že sa stane niečo výnimočné. Každý priniesol svoje vlastné čaro. Gáborík so svojou bleskovou rýchlosťou, Hossa s neuveriteľnými obojsmernými schopnosťami a Demitra srdce a duša, vždy pripravený pripraviť perfektnú hru. Obrancovia, tí sotva mali šancu. Chémia medzi týmito tromi? Neuveriteľná. Nielenže strieľali góly, vytvárali spomienky pre generáciu slovenských fanúšikov. Rev davu, šikovné prihrávky, góly, ktoré sa zdali až príliš ľahké. Toto nebol len hokej, bolo to čisté umenie. Legendy sa nerodia len zo štatistík. Je to o momentoch, hrdosti a nádeji, ktorú dávali svojej krajine za každým, keď vykorčulovali na ľad. Gáborík, Hossa, Demitra. Neuveriteľné slovenské trio, na ktoré nikdy nezabudneme.